Tak ako sme sa spojili pre záchranu Slovenska, tak ako sme sa spojili, že sme dokázali odhodiť všetky egá, dokázali sme odhodiť akékoľvek osobné invektívy, tak sme dospeli aj k rozhodnutiu, že sťahujeme moju kandidatúru na ministra životného prostredia. Jednoducho vznikla otázka, či moja osoba bude rozhodujúca pri štiepení vzniknutej koaličnej vlády a týmto spôsobom ja určite nedopustím, aby nám tu vyhralo progresívne Slovensko. Nastúpi na môj post, alebo respektíve bude nominovaný na post ministra životného prostredia za klub SNS pán Tomáš Taraba. Sme dohodnutí, že ja ostávam v parlamente ako nominant na predsedu parlamentného výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. To, že to urobila pani prezidentka, že neprikladala dôraz na vôľu ľudu, vôbec ju nezaujímalo, akým spôsobom boli demokratické voľby zo strany občana vyhodnotené, je už na povážení každého jedného, kto vidí výstup, aký mediálny lynč sa voči mojej osobe strhol, a som veľmi rád, že som dokázal upriamiť pozornosť na Ministerstvo životného prostredia, mimovládne organizácie a organizovanú skupinu, ktorá je prepletená cez tento sektor až do vysokých politických kruhov. Budem pokračovať ďalej v svojej agende, ako aj klub, ktorý je totálne konzistentný. Budeme ruka v ruke hájiť záujmy slovenského vidieka, slovenského poľnohospodárstva, slovenskej ochrany prírody, aby skutočne finančné zdroje, ktoré sú určené na ochranu prírody, končili v regiónoch, končili v samosprávach a neboli koneční poberatelia výhod mimovládne organizácie. Nemôže dojsť k tomu, aby 16 miliónový LIFE projekt končil tak, že 7 miliónov budú mzdové náklady, 4 milióny budú subdodávky a zazmluvnené akademické osobnosti, ktoré na tom parazitujú. 1 000 000 eur tam budú prevádzkové náklady a 400 000 nám skončí skutočne, reálne, fyzicky v ochrane prírody. V tejto agende budem ďalej pokračovať a pevne verím, že tak, ako sme preukázali teraz, že nám nejde o osobné záujmy, o prospech, o nejaké funkcie, ale nám ide o spoločnú vec, aby konečne Slovensko nastúpilo tú správnu cestu pre slovenského občana a aby ten štát konečne slúžil nám všetkým. Ďakujem pekne.